Dobrý deň, máme tu ďalšiu otázku k výzve číslo 3. V prípade, ak som už ukončila obnovu rodinného domu, ako podám žiadosť o platbu, na čo by som si mala dávať pozor alebo nemala zabudnúť? V súvislosti so žiadosťou o platbu na webe obnovdom.sk máme zverejnený formulár, v podstate formulár ŽOP, takú skratku máme zavedenú, v rámci ktorého viete predložiť. Tu je dôležité podotknúť, že potrebujete mať fotodokumentáciu stavu po realizácii obnovy rodinného domu. Ideálne je mať aj tú fotodokumentáciu pred jej realizáciou, pred tou obnovou, a zároveň je dôležité, aby ste disponovali energetickým certifikátom po obnove, to je veľmi dôležitý dokument, a v neposlednom rade je to aj doklad o vysporiadaní sa alebo nakladaní so stavebným odpadom. Čo sa týka lehôt doručenia, tu je dôležité nezabudnúť na dva stavy, ktoré môžu nastať. Vy po účinnosti zmluvy môžete byť už zrealizovaní, to znamená, že obnova je ukončená. Vtedy vám plynie lehota 3 mesiace na predloženie žiadosti o platbu, a v prípade, že ak ste obnovu ešte neukončili, tak vám plynie lehota 10 mesiacov na realizáciu. V momente, ako ukončíte obnovu vášho rodinného domu, máte povinnosť do 3 mesiacov predkladať žiadosť o platbu. Ďakujem za odpoveď.